Alebo pokiaľ ja viem, tak kresťania si majú pomáhať. A keď niekto je v núdzi, aj materiálom, tak jednoducho by mali pomáhať. A nielen tliachať na ulici, že láska k blížnemu. Dobre, ale to je zase téma na ďalšiu debatu. Ja by som teda chcel ešte... To nie je len o náboženstve, to je o pomoci blížnemu. Dobre, dobre. Môžem k tomu byť ďalšia téma, ale dobre, ale už chceme ukončiť. Dobre. Stručne. Povedz to, čo ty chceš spraviť. Ja nechcem rozprávať. Nehovorím o Kennedy, nehovorím o kresťanom. No a ešte poviem podobne, Kennedy povedal túto vetu. A komunisti hovorili podobne, že pracuj a prinesieš, zveladíš mier. Tiež absolútna blbosť. Ale ja som na to odpovedal, už x krát som na to odpovedal, že keby takto rozmýšľali Štúrovci, keby takto rozmýšľali kresťania, aby sa nespájali a nemenili život, nie ako sám a ako jedinec, ale ako spoločne, tak by to nikdy, aj Štúr, tak by to nikdy nevzniklo. Čiže sú to talafatky. Táto veta je obyčajná talafatka, ktorá v praxi našťastie nefunguje. To je tvoj názor. Áno, ja poviem niečo zásadné. Tuto sa zamotávame do kresťanstva, komunizmu, kapitalizmu, imperializmu, Kennedyho, vystrieme sa na to. Normálne vám poviem s odstupom, musíme sa na veci pozerať s odstupom, stále vám to opakujem. Vy nemusíte nič, ako, môžete sa na to vykašľať. Ale keď chceme niečo pochopiť, čím viacej sa vzdialíme, tým viacej to pochopíme. A teraz si to povedzme zásadné veci. Sú ľudia, ktorí sa neustále starajú o druhých ľudí. Sú ľudia, ktorí sa starajú o seba. Počul som veľa razy, že teraz nastane doba, bohužiaľ, to je ten cyklus, ne, v roku 2012, nastane nejaká iná doba a veľa ľudí hovorí, teraz nastane doba, keď ľudia sa majú zaoberať sami sebou, ne druhými ľuďmi. A teraz to, áno, smej sa, lebo ty si myslíš, že... No smej sa, lebo to prepáči, prepáči, na tom hovorí. Nie je to sebectvo, to vôbec nie je sebectvo. Zaoberať sa sám sebou je strašne, strašne dôležité. A teraz ti poviem to, čo nemá z vlastnej hlavy. Ľudia, ktorí sa celý život zaoberajú druhými ľuďmi, sa vlastne boja zaoberať sa sami sebou, to je prvá myšlienka. A druhá, dopadnú veľmi zle. Vieš, ak dopadnú? Umrú v samote, všetci sa na nich vyserú. Psychiatr sa zblázni. Zober sa, veľmi sa nad tým zamyslí. Ty budeš celý život sa zaoberať čo ten a vlastne zomreš v samote a všetci sa na teba vykašľú. Čiže zaoberaj sa aj sám sebou. To není sebectvo, to je typické slovenské uvažovanie. Niekto povie sloboda a hneď mu niekto chytí také kladivo, zodpovednosť. Teraz keď povie, že zaoberaj sa sám sebou, sebe, už ho začnú mať. To je všetko, končím. Že človek sa musí nájsť. No aj Hitler sa našiel. Ježiš Maria, no vidíš, zase Hitler, Kennedy, komunizmus. Ale nemusí to byť len Hitler, ale že to je blbosť, lebo že dobre. Buď sám ja sebou, alebo niečo znamenáš, hej? Ale povedz blbcovi, že niečo znamená. Dobre, ja to ukončím, hovoril som na začiatku, tu nie sme o to, aby sme súhlasili navzájom, sme tu o to, aby sme sa zoznámili s inými názormi, áno? Čiže ja by som tu teraz ukončil túto debatu, ešte reflexie, dokončíme kolečko, ešte ja tu zostalo. Ja som ešte na reflexie. Áno, túto hodinu. Dobre, ale... Ja som teda hovorím. Ale teda hovorí Marta, dobre? No. Tak reflexiu na toto. Ja som veľmi rada, že tu bola taká živá diskusia. No, nechcem teraz hovoriť konkrétne, čo bolo... No, ja som si všimol, že bývate rada, lebo osadní sú mali nadiktovania, alebo neboli rada. Som rád, že vy ste tomu rada. No, dobre, teraz takto, tým témam, že tiež si považujem za dôležité, alebo bola by som rada, keby tu boli aj filozofické témy, aby sa to striedalo. Teda Vlado povedal, že akademické, ja by som to skôr, toto je filozofická téma, takisto som rada, keď Beatka prezentovala tiež filozofické témy o Platónovi, hovorila, že ja to umenie milovať od Froma, ktorý je tiež filozofom, aby sa to teda striedalo aj s tými s takými témami praktickými, ale aj tie filozofické považujem za dôležité. A ešte k tomu, že hovoriť o sebe, alebo že zdokonávať seba, áno, ale zase my žijeme v spoločnosti. Čiže nemôžeme to a nevieme si predstaviť žiť bez iných ľudí, to by sme museli ísť niekde do jaskyne, do lesa. Čiže
vždycky platí aj to, ako si, aj to je téma. Tak vtedy bola obrovda spoločnosti, keď sa ľudia spojili. Nikdy iný, toto rozbíja spoločnosť. Čiže ale tá živá knižica bude, asi tá živá knižica je o tom, že každý hovorí o sebe. No a ešte k tebe, tá otázka smerovala, aby som hovorila o sebe. Dobre, povedala som aj o sebe, lenže aj ty 90% toho, čo si ty tu prezentoval, ako bolo povedané, to sú myšlienky iných, to je už pre teba niekto iný povedal. To si uvedol. To nevadí. No nevadí, veď nevadí, len teda, Feo si, mám pocit, Feo si to neuvedol. Dobre, no. Ešte som tu teda ale ja kvitujem aj to, že ako chceš dokonaliť tú nepriamú demokraciu, teda ten vzťah poslanca a voliča, to je dobre, to je jedno zrniečko, nejako, ktorým si ty prispel. A ešte teda, ja som tu ešte vlastne chcela ten vzťah k tomu, k tým predchádzajúcim diskusiám som to nazvala, tu ma zaujalo, a vo vzťahu teda k tomu zmyslu života, alebo teda, že človek musí vedieť, prečo žije, tak nie, možno to nebudete vnímať ako nejaký veľký skok. Tu som si všimla, že o demonstrujúcich proti gorile hovorili, že nevedia, čo chcú. Teda to aj ty si dokonca povedal, že... Áno, ja to stále hovorím, že to je presne sme tam, ako v 89. roku. Že vedeli sme, čo my chceme, no ale kto z nás vedel, čo chceme? Čo chceme s touto spoločnosťou? No nikto, tak sme tam. Zmenu. Zmenu. A teraz sme... Ja som to aj povedal nejakým agentom, mali kameru, povedali, že nejsú z televízie, potom sa rozmýšľal, to bol nejaký agent, 23-ročný, perfektné vybavenie, no samozrejme, a že zase sme tam, kde sme boli. No, Marta ešte. No, ale o tých demonstrujúcich proti gorile teda, vedia, čo nechcú, to vedeli, nechcú to úplatkárstvo a neoprávnené obohacovanie, to bolo podnetom, čiže aj to je dôležité si uvedomiť niekedy, že toto nechceme. No ale nevedeli, ja by som aj nepovedal, že nevedia, čo chcú, to každý za seba to asi vie, že nejako čo by v tom svojom živote chcel, ale nevedeli a nedali dostatočné návrhy, ako odstrániť teda to, čo nechcú, to úpadkárstvo a to neoprávnené obohacovanie. Teda nie sú tu ešte také dostatočné návrhy na to. Nevedia presne navrhnúť, aké zmeny urobiť v zákonoch, v inštitúciách, aby sa to nedialo. No a to je, možno, že my týmito debatami budeme smerovať postupne, krok za krokom, že si to budeme ujasňovať, že čo... Ja som to nás aj prednáške načetol a ešte môžem ďalšie 2 hodiny hovoriť. No aj čo bolo o to je sociálna odčlenka, aj tá sociálna odčlenka, tam je ešte veľa vecí, čo treba dopracovať, ale v podstate je to dobre. Takže myslím si, že ja by som bola rada, keby to ďalej pokračovala, aby sa stredili tie filozofické témy aj s takými praktickými, aj tie nebeské telesa. Jednu tému by som načetol, aby sme potom, si hovorili potom. Niekedy inokedy o násilí. A takú tému si dali, že či treba čeliť násiliu, alebo treba byť pasívny, a to je zaujímavá téma, aj praktická tomu, prečo to zlyhalo. Dobre. Ja mám kameru. No, ja prečo som prišiel? No ja som prišiel ako vždy do zvedavosť. A som tu rád. Ďakujem. Ja takisto uvádzam. A som rád, že sme sa zabavili aj na takejto vážnej téme. Ja už nemám čo dozvať. Nemám čo dozvať. Dobre, tak si na rade. Aha, dobre. Ja by som chcela ešte na záver vás upozorniť, že mohli by sme si tu založiť komunitnú knižnicu. Toto je z predchádzajúcej prednášky, že keď niekto má nejaké knihy, čo si myslí, že by mohli kolovať, proste zaevidujeme, môžeme si to tu požičiavať. Čiže keď si myslíte, že prípadne by to aj zapadlo do toho okruhu, čo sa bude diskutovať. Ale čítať iba tu, že nikto nebral domov. Ja by som to alebo vrátiť, no. V rámci tých, čo chodia, by sa zapísalo, to by nebol problém. V rámci tých, čo chodia, akože... Keby sa zapísalo, že kto si pojíčal. Bude sa to zapísať všetko. Dobre, tak radšej prefotie. Toto rozníme, ja to len navrhujem. Toto sa stráti potom nekúšim. No, radšej tu. Tak je to lepšie, ja vytvrdím, ale keby to zapísali, tak by musel vrátiť. Dobre, takže ja vám... Asi treba rozdeliť ľudí, ktorí budú chodiť pravidelne niečo ako človek. A niekto, kto ide okolo a téma, ktorý je nezodpovedný, by som tak povedal. Ja by som teda ukončil tú oficiálnu časť, potom môžeme ešte voľne debatovať, pokiaľ nás nevyhodia domáci.
Takže ja vás tam chcem poďakovať, jednak, že tento rok už ďalšiu tému nemáme, takže to je ako špeciálna téma, to vysvetlím potom. A chcem sa poďakovať najmä Beate a všetkým ostatným, lebo Beata ma ťahla najviac, tým asi 4-5 tém mala a ostatní sa inšpirovali a sa pridávali, takže pokiaľ máte nejaké témy, ktoré by ste, v ktorom ste doma a ste ochotní nezične dozdieľať svoje skúsenosti aj iným a možno sa aj naučiť niečo, tak budem veľmi rád, keď mi budete dávať námety a potom za radom, ak budú voľné stredy, tak to budem pridávať. Takže prajem vám už príjemný zvyšok toho roka a aj do ďalších roka aj rokov veľa šťastia, zdravia a ja by som povedal, že snov, áno, a aspoň toľko splnených. Ďakujem.